Dneska budem hrať hru s ľahkom, kde budeme sa schovávať alebo strieľať po sebe. Mŕtvý, kámo. Vlastne Môžeš môžem reálne prestierať. Jak? Pečko. Akým? Pečko? Áno. Idem za tebou. Ale nejdem, lebo ty si vás... Ja som sa zrýpal reálne toto z hajzlu. Ja som zasekol! Kam vlastne neviditeľný, ja som extrémne viditeľný. Počkaj, tak ja sa budem tváriť, že som už... A ja som extrémne viditeľný. Ja sa budem. Že som mŕtvý. Dokilo, tak... A ja sa tváram, že som mŕtvý. Ja tak zabil, kamo, lebo ja som bol v takej polohe, keď si proste kráčíš úplne maximálne. Lebo ja som v takej polohe, keď si kráčíš maximálne, vieš. A ono to bolo strašne vidieť, ako by som sa ja kraučoval. No že všetci úplne debili tam museli ísť, kámo. Ja som sa tiež predstavil, že som mŕtvý. Písal ahoj. Ahoj. Ahoj, Ríško. What the fuck? To čo je to random? Ahoj! Neviem, tá Jeremínka. To je Ríško. Áno, to bola Ríško. Tak. Áno. O, počkaj, ne, škoda. Počkaj, ne, škoda, že mi to neostalo tak. Krásne, že? House, super. Oh shit, nie, ja som sa... Že sa pozahnem. Au, ja som spadol z guličky. Ja nie som seeker. Jedem toto. Práve, že to není dobré, že nie si seeker. Kámo, tak ja som úplne neviditeľný. Ježiš, čo robí ten green bean? Ríško, ja ťa nemám rád. Čo robíš, Ríško? Tu si ty vole. Čo? Tu si ty, prosím. Ja som v takej šatni a tam si ty. Oh shit. Fakt? Áno. Akože nie, že ty, ale vyzerá podobne dosť. Pipi. Ja som sa tváril, že som mŕtvý. Ríčko, nerob, prezradíš nás. Som vonku. A ja vonku, ja nie som vlastne. Ja som vnútri, ale... To je veľmi neviditeľný, akože fakt sorry, ale... Ideš radšej pod toto? Je úplne dozadu, fakt, že úplne... Zase nevidno. Kamo, dajme si toto first person. Ne, do prčíc! Áno, prezradí ich, prosím, že som ich prezradil. To je cool. Free, M4 a 1. Počkaj, tak ja si idem, ja sa vystrča iba taká Ja idem zabiť Ríška! Ja zabijem Ríška! Ja som zabil Ríška! Zabili. Ja som zabil Ríška. To je super. Oh shit. Dobre, ideme. Ja som spadol. Cool. Chuj, to nechutným domom, akože sorry, ale to kámo, to bolo jaké dobré. Počuj ma, jaká toto... Jaký typ si ma dal, môže ísť. Ne, nesihnem. Ja tam mám úplne krásne nastavené veci. To je cool. First person, jasné? OK, first person. Čo ja viem, Fero a dal by som si na meno Lacko. A čo ty vieš, možno... Ne. Nechaj ma. Ja som tam krásne som vyšlený. Ne. Ja som umrel pred mojim fanúšikom. Chcem vedieť. To si ja som sa... Úplne akože vyhľadával. A predstav si, že toto je nejaký sim. Tak Tak zabij hajderov. Ja akože vôbec... Ja si nikoho nenájdeš. Pozeraj. Ja som padol. Jau. Ja som padol.
Počkaj, to krásně. Ukáž. Já jsem se potkal. Já jsem se znova potkal. Já? Ty vole, jsem ho vyťahol, počkej, já jsem ho vyťahol, nechcem. Ty jsi ho vyťahol? Ano, já jsem ho vyťahol. Brťach. Ale tak čo máme, však tu nemáme reálne ani... Ty stává, vždy sa mi to zdáva. Áno, že proste príde ku mne nejaký typek. Ako? Ne, nikoho som nenašiel. Ja som kraučoval, dal som si zbraň a nemal som to odzumnuté, teda nemal som to zumnuté, hej. A proste som mal ako ruky tam len vidno. Mal som zbraň. I think things are true. Only one. Teď máme party a niekto prišiel nás všetkých zabiť. Hej no. On ma kopol. Dobre, sme tu. Ne, vlastne to je toto. To mám takto. No aj keď... Mala by som sa dať... Áno tak, teraz som neviditeľný celkom aj. Kamo, prasiatko je zabijak. Čo, kto komu urobil prasiatkovi? On ide do komínu. Keď počujem toto, jak niekto strieľa. Počkej. Si ma zabil tým. A som mŕtvý. A je to vidno tvoje toto. Áno. Musíme byť spolu. Počkaj. Umreme spolu. Ja ťa zabijem mojimi vlastnými zbraňami. Ty vole, Dobre. sestra prichádza. Čo? Sestra prichádza, ja sa radšej idem preč od teba. Sa bojíš, že ťa zabijem? Ne, mňa zabil ten nubák. Tu za mnou. To prčíc. Ja, že on je toto, že mi ignoruje. A on ma zabil. Nubák jeden! Prostý. Fakt, nusák. Ten kockatý? Áno, som ťa pomstil. Ďakujem. Dozadu, normálne úplne. No poď do nich. Čo tam kempíš? Choď. Do hausu. Tam je vonku, prasiatko. Vonku. Pozor. Áno! Oh, yes! Aha. Pomstil si prasiatko. Ty vole, čo? Jak ma zabil? Jak ma zabil? Kamo, tak by som nechcel umrieť, že umreš pri tvojom najlepšom kamarátovi, zabiješ vraha, ktorý zabil ostatných tvojich kamarátov a potom umreš na tvojho kamaráta. To je fakt hrozný život. Si debil, poď sem. Sem. A poďme do týchto. Veď tam je vrah! Není vrah. Ako sa tam chceš dostať? Aha. Normálne. To je žaba. Toto je krátka, toto je krátka. Rýchlo, Do druhej. Ktorej? Tuto je taká väčšia. Pre dvoch. To je väčšia. Rýchlo! Je to ešte no, aby sme sa obesili. Ja som to mŕtvý, hej? Neviem, no čo toto je. Počkaj. Kalky, že by si videl, čo robím. Daj si to preč kameru. Oh, shit. Ja mám zase tú nohu. Že to vyzerá tak hrozne. A teraz budem vonku. Ja som vonku! Ja som sa dostal von. Popiči zvenite vrah. Jak sa to dá? Miniatúru. Ty kokos.
to pekné. Ty vole, já normálně, já. Au! Jau, kde bol? Já jsem umrel, choď ku mojej mŕtvole, já jsem pri tom Pozri sa, čo robím ja. Ticho. Ty vole. Ty si to užíváš, poriadne musím povedať. Ježišimária. Milujem. Vlastísko moje mŕtvola, ja som bol úplne rozťahnutý. Easy. Ale ten najlepší, keď sú skovaní ľudia. Oh yes! Kámo, poď sem! Lásko, poď sem! Si. Ja som tam. Oh yes! To je krásne. A keď som ešte pláš, to by ešte lepšie. Ježišimária. Ty si to. Som. Ale dobre, poďme čo toho domčeka, poď. Neviem, prečo som si myslel, že ideš povedať labubu. Labubu. Počkej, ne. Ty si Ja som krásne padol, Ja mám zlomenú nohu. Labubu. Oh, yes! Ja, ale trošku ma to bolí. Labubu. Kámo, to mám krásne vytrčené nohy. Kámo, vypadni. Dobre, nerob. Nerob, lebo sú ti vidieť nohy po tomto. Kámo, nech vypadne tento debilko. Ne! Počkaj, ne! Ne, ona... Počkaj, ne! Ne, dobre, odchádzam. A ja odchádzam. Bo to už je fakt. Niekedy fakt akože skočiť nejde. Ja mám pocit, že ona ide do... A dobre. Pozerám, či náhodou... Čo tu robí? Kámo, what the fuck? Čo tam robil? Neviem. Odkedy tam bol? TF? Kamo... Aha, nie, to už je lol. Ríškou. Ja milujem toho. Kámo. Oh! To si mal nechať. Ježiš. Počkej, tak idem ešte raz. Oh, yes. A to už nie je také dobré. Počkaj, idem bližšie. O, ja som naplnil. Ty kokos, to je prdelica. Oh, yes. Ja sa tak dobre pozerám ešte do toho. Oh, yes. Jak sa pozerám. Ja ti do toho kúšem doslova. Oh, yes. Ty vole, ja to tiež musím do tej miniatúry, fakt, akože ja to musím vedieť. A jak sa to dáva? Počkaj, ja si to dávam. Aj ty to napečeš? Počkaj, ne. Černoch nám to zničí. Ne. Sprostý černoch. Oh, yes. Počkaj, jak sa to dáva do miniatúry? Ježišimária. Viem, že to S. Oh, yes. Prosím. Ty kokos. Ne. Yes! Už sa mi to podarilo, let's go! Odrazu som lepšie nastavený, teraz som ešte lepšie nastavený. Kde si? Počkaj, na druhej strane. Nevidím. Nie tam. Poď ticho. Ty si to. A dobre, nie si. Ja. To nikdy nebudeme. Ináč, Poďte sa dobre, staviť. takže ak sa to video páčilo, určite nezabudnite like, robte to, čakajte sa na oči, máte tak. Jak